Pri tomto vysielaní pozdravujem po celom svete všetkých bratov a sestry v Pánu slovom písma z listu Týta, kapitola 3, od verša 4 až 7. Titus, kapitola 3, verše 4 až 7. Ale keď sa zjavila dobrota a ľudomilnosť nášho Spasiteľa Boha, nie zo skutkov spravodlivosti, ktoré by sme asi my boli činili, ale podľa svojho milosrdenstva nás spasil kúpeľom opätného splodenia a obnovením Svätého Ducha, ktorého vylial na nás bohate skrze Ježiša Krista, nášho Spasiteľa, aby sme súd ospravedlnení jeho milosťou boli dedičmi podľa nádeje večného života. Nech Pán požehná všetkých poslucháčov jeho vzácneho slova. Predtým, ako budeme počuť kázanie, čítam slovo pozdravenia od brata Franka. Milovaní bratia a sestry, čo najsrdečnejšie vás pozdravujem v drahom mene Ježiša Krista. S veľkou vďačnosťou hľadím na 70 rokov mojej služby, počas ktorej Boh po celej zemi požehnal. Bolo to v Božom pláne zjaviť v našom čase jeho celú radu a zvestovať celému stvoreniu večne platné evanjelium. Ale teraz, ako 90-ročnému, moje telo zoslablo. Cítim sa ako Pavol, ktorý píše v liste Galatianom, kapitola 4, verše 13 a 14, podľa nemeckého prekladu. A vy viete, že keď som vám prvýkrát zvestoval zvesť spásy, evanjelium, bolo to napriek telesnej slabosti a vtedy ste napriek pohoršeniu, ktoré môj telesný stav musel spôsobiť, ste so mnou nezaobchádzali s opovrhnutím, ani ste ma neodmietali s odporom, ale ako anjela Božieho. Áno, ako Ježiša Krista ste ma prijali. Ako som v poslednom čase často hovoril, brat Branham svoju službu vykonal a ja som vykonal moju službu. Nikto nemusí na mňa čakať. Pán sám po celom svete vykoná záver. Mojím prianím vždy bolo spojiť veriacich s Bohom. My nie sme nasledovníci Pavla alebo Branhama, ale Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Tak iste, ako Pán sám dokonal svoje dielo stvorenia, tak iste Pán sám dokoná svoje dielo vykúpenia. Teraz ide o to, že by všetci praví veriaci po celom svete verili už len tomu, čo hovorí písmo.
Len tak dosiahne cirkev jednotu ducha a všetci, ktorí sú z Boha, počujú hlas slova Božieho. Buďte všetci po celom svete, vo všetkých národoch a jazykoch požehnaní v Ježišovom svetom mene. Amen. Brat Frank. Sme Pánu vďační za to, že tu dnes dopoludnia opäť môžeme byť. Dúfam len, že všetci tí, ktorí počítali s tým, že budú v inej budove, to už prekonali, že sme dnes dopoludnia tu. Niekedy to môžu byť maličkosti, ktoré nám nepriateľ učiní pred očami také veľké, že pominie všetko požehnanie. A musíme byť veľmi opatrní, aby sa to nedialo a aby sme skutočne všetko tak brali, ako to prichádza. A potom budeme požehnaní. Ako náš drahý brat už povedal, on na ceste domov počul, že Boh požehnal a človek to počuje všade. Ľudia hovoria, že ešte nikdy nezažili takú hĺbku v slove s Bohom a také obecenstvo ducha. Doteraz také niečo ešte neprežili. A ja len dúfam, že očakávania týchto ľudí nie sú upriamené na nejakého človeka, ale na Boha a tak i zostanú. Ak by ľudia teraz zameriavali svoje očakávania na ľudí, potom to iste nedopadne dobre. Ale ak spoločne naše očakávania zameriame na toho, ktorý nám dal všetky zasľúbenia a ktorý nám povedal, že je verný, aby všetko naplnil, čo povedal, potom to na vlastné oči uvidíme, že Boh je verný. Ja pre seba očakávam to, čo patrí ku službe zvestovania Božieho slova. A s tým nezachádzam príliš ďaleko. Napriek tomu, že niekedy už Pánu hovorím, bolo by to pekné, ak by bol v našom strede Boží prorok a mohli by sme sa ho pýtať. Potom si však uvedomíme, že i ten najväčší Boží prorok nám nemôže dať žiadnu inú odpoveď ako tú, ktorú nám už Boh vo svojom slove dal. Súhlasí to alebo nie? Potom sa prestaneme s Bohom hádať a povieme, Pane, Ty si predsa už odpovedal. My sme to len celkom nepochopili. My chceme a hľadáme vždy nejakú odpoveď a vlastne ju už nachádzame v Svetom písme. Aká milosť. Taktiež som si uvedomil, aká závažná môže byť jedna jediná veta, ktorú povieme nejakému chorému človeku. A ak už máme niekedy vážiť svoje slová, tak potom určite vtedy, keď už sú ľudia zasiahnutí niečím osudným. Mne samému sa jedna vec veľmi dotýkala srdca, kdekoľvek sa to stalo, to je teraz jedno, ale tam navštívila jedna sestra druhú. Jedna je zdravá a dobre sa jej vodí a tá druhá leží, tak povediac, na smrteľnej posteli s rakovinou.
A potom hovorí tá zdravá, tej chorej, vieš, aký rozdiel je medzi nami dvoma? Ja mám vieru a ty máš chorobu. A dokážete si predstaviť, čo také niečo znamená pre človeka, ktorý si už sotva poradí sám so sebou a už stojí vo vnútornom boji, ktorý je len veľmi ťažké pochopiť a ešte ťažšie skrzeň prejsť. A tá zdravá sestra odišla s úsmevom a so slovami Haleluja a chvála Pánu. A tá chorá, takmer by sa dalo povedať, tam ležala v zúfalstve svojej duše. Súrodenci, niektoré veci sa dotýkajú môjho srdca. Vážme slová, ktoré chceme vysloviť. Každý nech je pomalý do reči, rýchly ku počúvaniu, ale pomalý ku hovoreniu a ešte pomalejší ku hnevu. Ak už nejako ľudí navštevujeme a s ľuďmi hovoríme, potom predsa so slovami, ktoré sú preniknuté Božou láskou, slovami, v ktorých je viditeľná, vystretá ruka nášho Boha, so slovami, ktoré tých druhých pozdvihujú, napriamujú, pretože mnohí a možno všetci už sú tým alebo oným spôsobom na dne. A vtedy si uvedomíme, čo to znamená mať v srdci Božiu lásku. A láska druhému nepridáva ku jeho utrpeniu ešte viac bolesti a utrpenia. Nie. Láska spolu trpí, spolu nesie, spolu znáša. To musí byť teraz zjavené. Všetko ostatné bola len nábožná póza. A každý si myslel, že má pravdu. Ale Boh nás chce priviesť k tomu, že by sme sa skutočne stali jeden druhému ku požehnaniu a že by bolo z našich srdc vzaté všetko, čo nám samým zabraňuje duchovne kráčať vpred, pretože sme obdržali tie najväčšie zjavenia Božieho slova, ale ak sú v našom srdci prekážky, čo potom? Potom nemôžeme kráčať vpred. Potom sme ako ľudia zviazaní, spútaní okolnostiami. Nech Pán do nás všetkých vloží takú túžbu stať sa jeden druhému požehnaním, jeden druhého niesť. Každý berie každého tak, ako je, a každý sa nasadí za druhého. Potom Boh požehná a bude s nami. Verím, že to bol predposledný verš, alebo dokonca posledný, alebo oba, ako to tu stojí v Žalme 21:13, lebo predesiac ich učiníš to, aby obrátili chrbát, pretože strely na svojich tetivách namieríš do ich tvári. Nie sme to my, nie ty, ale Pán. To ku svojej cti, pre svoju spravodlivosť, pre svoju pravdivosť, on svojich nepriateľov prinúti k úteku, ako to tu stojí v nemeckom preklade. Žalmista hovorí na inom mieste, pozdvihni sa
a rozprchnú sa tvoji nepriatelia. On ich rozptýli a oni sa musia dať na útek. A nie len kráľ sa raduje z pomoci Božej, ako sme to čítali. Kráľ sa raduje z tvojej pomoci. Chcel by som povedať, že i nejaký žobrák sa raduje z pomoci, ktorú mu Boh dáva. Ten muž bol predsa raz kráľom a sám na seba také niečo priviedol. A tak môže každý žobrák, alebo Nemec, alebo čokoľvek môžeme byť čo do národnosti, každý, kto Božiu pomoc prežil, ten sa k tomu môže pridať a môže povedať: Páne, ja som tvoju pomoc z milosti prežil. V poslednom verši tu stojí: Povznes sa, Hospodine, vo svojej sile, budeme spievať a ospevovať tvoju hrdinskú silu. Jeho meno predsa je predivný radca, silný Boh, údatný hrdina. Údatný hrdina, Otec večnosti. A my máme právo očakávať, že Boh vykoná skutky, ktoré prekonajú naše očakávania, pretože takto predsa hovorí Sväté písmo. Verím, že to stojí v prorokovi Izajášovi 64, kde Boží muž z hĺbky svojho srdca volá: Ó Bože, kiež by si roztrhal nebesia, že by si zostúpil. Myslím, že sme to iste často čítali. Ktoré biblické miesto sme ešte nečítali? To by sme sa určite mohli pýtať. Izajáš 64. Ó, aby si roztrhol nebesia a zostúpil, aby sa pred tvojou tvárou rozplynuli vrchy. Ako čo oheň zapaľuje raždie, ako vrie voda od ohňa, aby si dal poznať svojim protivníkom svoje meno, aby sa národy triasli pred tvojou tvárou, pretože si učinil strašné veci, ktoré presahujú naše očakávania podľa nemeckého prekladu. Nech to Boh z milosti učiní. Vidíme predsa, že veci nadobúdajú postavu, a to v každom ohľade. Žiadny človek nevie, ako dlho to ešte bude trvať. Ale jedno predsa vieme všetci, že žijeme v tom úplne poslednom čase a že dokonca i konečný čas predsa bude mať koniec a že sa Pán vráti, aby vzal tých svojich domov. Vyjadril som to i pred svojimi deťmi, keď sme spolu sedeli, a potom môjmu najmladšiemu v deň mojich narodenín povedal som mu: kedy chceš Pánu slúžiť? A vy predsa viete, ako to v tej veci cítim. Myslím, že ak ľudia Pánu neslúžia v tom čase, keď sú tu na zemi, čo chcú potom tam u Neho v sláve? Čo ich k Nemu tiahne, priťahuje, keď tu pre Neho nemajú žiaden čas? Ak tu prechádzajú pomimo Neho, čo ich pritiahne tam? Verím, že každý človek, ktorý Božiu milosť skutočne prežil, mu slúži. A Pán hovorí, myslím, že je to v prorokovi Malachiášovi, potom poznáte rozdiel medzi tým,
kto Bohu slúži a tým, kto mu neslúži. A čo to všetko zahŕňa? Nuž predsa nie len to, že niekde činíme nejaké nábožné reči, ale že z celého srdca a z celej duše stojíme Pánu k dispozícii so všetkým, čo v nás je. Na tieto otázky sám nie som pripravený, alebo na tieto slová, ale musia tu niekde stáť napísané. Je to Malachiáš 3, verš 18. Čítam od verša 16. Vtedy sa zhovárali medzi sebou tí, ktorí sa báli Hospodina, druh s druhom, a Hospodin pozoroval ušima a počul, a bola písaná pred ním pamätná kniha pre všetkých tých, ktorí sa boja Hospodina a majú pred jeho menom vysokú úctu. A budú moji, hovorí Hospodin zástupov, na deň, ktorý ja učiním, zvláštnym vlastníctvom a zľutujem sa nad nimi, ako sa zľutuje človek nad svojím synom, ktorý mu slúži. Vtedy sa navrátite a budete vidieť rozdiel medzi spravodlivým a bezbožným, medzi tým, kto slúži Bohu a tým, kto mu neslúži. A toto slovo predsa stojí priamo pred tým posledným oznámením. Kto číta ďalej, tak vidí, že to prejde priamo k téme o dni Pánovom. Lebo hľa prichádza deň Pánov. Boh učiní rozdiel medzi tým, kto mu slúži a tým, kto mu neslúži. Medzi tým, ktorý má vysokú úctu pred jeho slovom, ako sme to tu čítali. A v tejto súvislosti je predsa dôležitá i tá myšlienka, ktorá je tu vyjadrená, a síce v poslednej časti verša 17. Tu stojí, ako sa zľutuje otec nad svojim synom, ktorý mu slúži. Čo je otcovi platný i ten najlepší syn, ak mu nestojí k dispozícii, ak si ide svojou vlastnou cestou a je, tak povediac, urážkou otcovi? Čo sú Bohu platné tie tisícky synov a dcér, ak mu nestoja k dispozícii, ak mu zo srdca neslúžia, ak nemajú úctu pred jeho slovom, ak ho svojimi ústami a rtami ctia a ich srdce je od neho ďaleko vzdialené, čo sú mu potom platní všetci synovia a všetky céry, ak idú po vlastných cestách, sú mu bolesťou a robia mu starosti a má s nimi námahu. Myslím, že dnes nehovoríme o nejakej neomylnosti. Chcem tým len povedať, že musíme pochopiť, že my, ako cirkev, sme tu na zemi určení ku veľmi mimoriadnemu účelu. Totiž stáť k dispozícii nášmu Bohu, jemu zo srdca slúžiť. A to sú tí ľudia, ktorí potom prežijú tento rozdiel, ako to tu stojí napísané. Vtedy poznáte rozdiel medzi spravodlivým a bezbožným, medzi tým, kto Bohu slúži, a tým, kto mu neslúži.
ľudia môžu slúžiť alebo stáť k dispozícii nejakej cirkvi, nejakému obecenstvu alebo náboženskému spoločenstvu. Ale Boh hľadá svojich synov a svoje dcéry, na ktoré má On svoje právo, svoj nárok a chcel by, aby sme mu stáli k dispozícii. Čo hovorí Pavol v liste Galatianom, kapitola 1? Vlastne nádherné slovo. A nech sa vzťahuje na nás všetkých. Tu stojí v liste Galatianom 1, verš 13. Lebo veď ste počuli o mojom živote a čo som kedysi robil v židovstve, že som nad mieru prenasledoval cirkev Božiu a hubil som ju. A predčil som v židovstve mnohých vrstevníkov vo svojom rode, súc väčším horlivcom za podania svojich otcov, ako oni. Ale keď sa zaľúbilo Bohu, ktorý ma oddelil od života mojej matky a povolal svojou milosťou zjaviť vo mne svojho syna, aby som ho zvestoval medzi pohanmi, hneď som urobil tak, že som sa neporadil s telom a krvou, ani som neodišiel hore do Jeruzalema k tým, ktorí boli predo mnou apoštolmi, ale som odišiel do Arábie a zase som sa navrátil do Damašku. Čo to bolo? Boh sa zjavil mužovi, ktorý horlil za nejakú vec, ktorú považoval za správnu, ale nepochopil, že čas pokročil a že všetky proroctvá sa už naplnili. Napriek tomu obdržal napojenie na Božie pôsobenie. A to je pre nás to najdôležitejšie. Úplne jedno, za čo si ty alebo ja horlil. Úplne jedno, ku čomu sme nasadzovali svoj čas. Dôležité je, že by sme teraz pochopili, že Boh by sa chcel v nás a skrze nás zjaviť, pretože toto je tá hodina, pretože toto je deň Božieho milostivého navštívenia. Pretože toto je tá posledná prorocká generácia, v ktorej sa naplňa veľká časť Božieho slova. Na nejakom mieste stojí napísané: povážil ma za verného. Bolo to tiež slovo, ktoré som chcel čítať, ale nemám ho hneď tak k dispozícii, ako to niekedy bolo. Čítajme z Evanjelia Jána zo 14. kapitoly. Pevne si podržme tú myšlienku z proroka Malachiáša a to slovo z listu Galatianom, že my sme tu na to, aby sme stáli Bohu k dispozícii a že v ten deň bude učinený rozdiel medzi tými, ktorí Bohu slúžili a ktorí mu neslúžili. Nie tí, ktorí boli nábožní, nie tí, ktorí chodili na bohoslužby, nie tí, ktorí, čo sa týka učenia, bojovali za ten alebo oný bod, ale tí, ktorí Bohu slúžili z celého srdca, ktorí so všetkým, čo v nich je, jemu patrili. Svoj čas, svoje talenty, všetko, čo majú, patrilo Bohu. Bolo to jemu postavené k dispozícii. To bude ten rozdiel v ten deň. V Jánovi 14, verš 12.
Je to slovo, ktoré brat Branham veľmi často čítal. Tu stojí: Amen, amen, vám hovorím, že ten, kto verí vo mňa, skutky, ktoré ja činím, bude aj on činiť. A ešte aj väčšie ako tie bude činiť. Lebo ja idem ku svojmu Otcovi. A čokoľvek budete prosiť v mojom mene, učiním to, aby bol Otec oslávený v Synovi. Verš 15. Ak ma milujete, ostríhajte moje prikázania a ja požiadam Otca a dá vám iného tešiteľa, aby bol s vami na veky. Toho ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať, pretože ho nevidí, ani ho nezná, ale vy ho znáte, pretože prebýva u vás a bude vo vás. Nie je to nádherné slovo? Svätý Duch je predsa opísaný mnohými spôsobmi ako tešiteľ, ako pomocník, ako ten, ktorý stojí pri nás. On sa pre nás stal všetko vo všetkým. A keď poznávame, že tento duch pravdy nás vedie do každej pravdy a že svet ho nemôže obdržať. Svet ho nevidí. Svet ho nepotrebuje. Len ten, kto je z pravdy, môže obdržať ducha pravdy. A Pán hovorí: moje slovo je pravda. A tu veľmi jasne rozlišujeme medzi nejakým pomazaním skrze ducha, ktoré majú mnohí, ktoré majú milióny v tejto generácii, a medzi pravým obdržaním Svätého Ducha v tvojej a mojej duši v spojení so semenom Božieho slova. Svätý Duch musí mať nejaký oporný bod v tvojej a mojej duši, nejaký bod napojenia musí mať. A ak to skrze ducha inšpirované slovo v duši nie je, kde má potom byť ten bod napojenia? On neexistuje. Je to pomazanie, ľudia sa radujú a potom idú po svojej vlastnej ceste. Ale Boh má na zemi ľudí národ, ktorý je určený k tomu, jeho poznať, jeho slovo prijať a skrze ducha byť vedený do každej pravdy. Vo verši 18 stojí: neopustím vás, aby ste boli sirotami, prídem k vám ešte krátku chvíľu a svet ma viacej neuvidí, ale vy ma uvidíte, lebo ja žijem, aj vy žiť budete. Toho dňa vy poznáte, že ja som vo svojom Otcovi a vy vo mne a ja vo vás. To je účinok, to je vypôsobené skrze slovo a Božieho ducha, totiž, že toto rozpoznáme. A teraz si chceme skutočne položiť veľmi konkrétnu otázku. Totiž, či sa to tak už stalo. Tu stojí:
Neopustím vás, aby ste boli sirotami, prídem ku vám, dám vám svojho ducha, ešte krátku chvíľu a svet ma viacej neuvidí, ale vy ma uvidíte, lebo ja žijem, aj vy žiť budete. A potom to prichádza. Toho dňa poznáte, že ja som vo svojom Otcovi a vy ste vo mne a ja som vo vás. Na tú prvú časť si dovolím odpovedať jednoznačným áno, pretože my všetci sme poznali, že Boh bol v Kristovi a Kristus v Bohu, že Pán Ježiš je zjavením Božím v tele. Tomu sme porozumeli. S tým predsa nemáme žiadnu námahu. Ale teraz musí táto prvá časť za sebou pritiahnuť tú druhú. Inak tu nie je to, čo to malo vypôsobiť. A zmysel a účel toho, čo mal Boh v úmysle, sa ešte nenaplnil. A tu stojí, čítam to rád ešte raz. Toho dňa vy poznáte, že ja som vo svojom Otcovi. Dobre, to sme práve povedali, to sme rozpoznali. Ale teraz? A že vy ste vo mne. Rozpoznali sme túto vec s rovnakou božskou jasnosťou a prijali sme ju do našich srdc, že tak iste, ako nás Boh v Kristovi sám so sebou zmieril, tak iste sme my ako vykúpení vo vykupiteľovi, že to je náš súčasný stav. Prijali sme to vo viere. Možno to nie som schopný vyjadriť zreteľne, ale myslím, že Božie slovo to hovorí veľmi jasne. Keď sa to totiž stane, že duch príde, ten pomocník, ten utešiteľ, ten, ktorý je pri nás, a povie nám, ja vás nenechávam ako siroty, ale pošlem vám ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať. A potom ešte krátky čas a svet ma viacej neuvidí, ale vy ma uvidíte, že žijem a vy máte taktiež žiť. V ten deň poznáte, že ja som v mojom Otcovi a vy ste vo mne a ja som vo vás. Čo najúprimnejšie prosme Pána, že by nám tento celý verš ako Božie zjavenie bol zapísaný hlboko do srdca, že by nebola zjavená len tá prvá časť, ale i to, čo nasleduje. A vy ste vo mne a ja som vo vás. Ako nádherne to brat Branham tým najjednoduchším spôsobom vyložil, vysvetlil a niekedy, a nie len niekedy, ale iste tých vysoko vzdelaných ľudí pohoršil. Ale aké veľké pravdy tam boli vyjadrené. Jednoducho a prosto hovorí ohľadom Abraháma a Léviho, že on bol ešte v bedrách Abraháma, keď mal prísť ešte 4 generácie neskôr. A potom to brat Branham vysvetľuje, tak, ako sme my boli už v našom otcovi a potom prirodzene v našom otcovi, ale on s nami ešte nemohol mať obecenstvo, až kým to došlo tak ďaleko, že sme sa narodili, že sme prišli do života. Náhle
mohol mať náš Otec, v ktorom sme boli, s nami obecenstvo, pretože sme boli do tohto života splodení, narodili sme sa doň. Takýmto spôsobom nám bolo objasnené, ako sme boli vo večnosti v Bohu. A my nie sme nič iného ako synovia a dcéry Božie, ktorí boli skrze ducha splodení do Božieho života a narodili sa. My sme boli v Kristovi a naveky budeme s ním a v ňom. To všetko sú také nádherné myšlienky. Myslím, že neexistoval žiadny čas, v ktorom by boli tie božské veci a celkový spásny plán tak jednoducho, ale tak všetko zahrňajúc a tak hlboko predložený, ako je to v týchto dňoch. Čo by nám to však bolo platné, ak by sme všetci povedali, my sme rozpoznali biblický krst, porozumeli sme božstvu, ak by sme nepochopili, že my sme v Kristovi a On je v nás. Až potom máme dôveru v Boha. Až doteraz nám ešte chýba dôvera, pretože my, tak povediac, pochybujeme o tom, čo Boh pre nás a na nás vykonal. A skutočne, potom existuje len tento jeden zlý hriech a to je hriech neviery. Čo povedal Pán v Jánovom evanjeliu? Ak neveríte, že som to ja, tak zomriete vo svojich hriechoch. A čo píše Ján potom vo svojom liste? Kto Bohu neverí, ten z neho činí luhára. Nikto Bohu nepovie, ty si nám nepovedal pravdu, ty si luhár. To žiadny človek neučiní. Ale tu stojí ten mocný výrok, ten, kto Bohu neverí, ten z neho činí luhára. Ak ti neverím, čo mi hovoríš, čo som potom učinil? Potom som to, čo mi hovoríš, spochybnil a tak povediac som ťa označil za nedôveryhodného, za luhára. Ten, kto Bohu neverí, ten z neho činí luhára. A teraz sa vás pýtam, ako chceme dopadnúť, ak z toho večne pravdivého Boha našou nevierou činíme luhára? Ako sa chceme potom pred ním zjaviť? Nech sa to dotkne našich srdc, že každé Božie slovo je pravdivé, tak pravdivé ako Boh sám. A slovo predsa vyšlo z jeho úst. Ďalej tu stojí v Jánovom evanjeliu v kapitole 15, verš 18. Ak vás svet nenávidí, vedzte, že mňa prv nenávidel ako vás. Keby ste boli zo sveta, svet by mal rád svoje vlastné. Ale pretože nie ste zo sveta, ale že som si ja vás vyvolil zo sveta, preto vás svet nenávidí. Pamätajte na slovo, ktoré som vám povedal, že sluha nie je väčší ako jeho pán. Ak mňa prenasledovali, budú aj vás prenasledovať. Ak moje slovo zachovali, zachovajú aj vaše. Aj tomu musím veriť. Ak tomu neverím, tak činím z toho, kto to vyslovil, luhára. A to je môj Pán a môj Boh. On hovorí, ak zachovali, plnili moje slovo, tak i to vaše zachovajú. Tu ide o božské poslanie, o Božie poverenie,
o to priniesť ľuďom to od Boha zjavené slovo. A ten, kto je z Boha, ten počúva tých, ktorí sú od Boha poslaní. A ten, kto je od Boha poslaný, ten hovorí slová Božie, pretože sú v jeho srdci živým zjavením a on sa stal súčasťou týchto Božích zámerov, týchto plánov. A myslím, že ku tomu nás chce Boh všetkých priviesť. Nie, že by sme si teraz predstavovali, že by sa to malo stať, alebo že by sme mali to alebo ono činiť. Predovšetkým činíme len to jedno. Totiž, že Bohu veríme a že tie slová, ktoré nám adresuje, berieme vážne a rozpoznáme náš osobný stav viery, zodpovedajúci Božiemu slovu. A povieme, Pane, ja to vo viere prijímam. Tak iste, ako si Ty, ó Bože, bol v Kristovi, tak je Kristus teraz vo mne, pretože takto hovorí Tvoje slovo. Ty si ma nezanechal ako sirotu, ale dal si mi svojho ducha. On je môj prímluvca, môj pomocník, môj tešiteľ. On ma vedie do každej pravdy. Kto z nás by si mohol i čo i len to najmenšie pripísať? Neputovali sme všetci v temnote? Či sme snáď my všetci vedeli o všetkých tých veciach, ktoré Boh pre tento čas určil? Ale Boh sa ku nám vo svojej milosti obrátil a chcel by nás dnes posilniť vo viere. Boh nemá žiadny záujem o to ubíjať svoje deti. To ten nepriateľ činí už veľmi štedro. Ku tomu Boh nepotrebuje nič pridávať. Ale Boh má záujem o to, aby sme boli napriamení, vo viere posilnení, takí posilnení. Nielen, že by sme povedali, my sme teraz boli požehnaní. Niečo vám chcem povedať. Jedine, že sa postavíme na to určité slovo Božie a povieme, Páne, dnes zaujímam svoj postoj vo viere. Poznávam, ku čomu si ma určil a vyvolil. Ak Bohu ďakujeme len tak všeobecne a nemáme Jeho slovo pred očami v tom čase, keď mu ďakujeme, ale prechádzame tak nejak pomimo Neho, potom to nefunguje. Musí to byť skutočne tak, že vždy berieme slovo ako základ. Staviame sa naň a povieme, Páne, verný Bože, to všetko si pre mňa učinil. Ty si ma vykúpil. Ty si za mňa prelial svoju krv. Ty si ma povolal mojim menom. Ja som tvoj. Tieto veci musíme úplne osobne pomenovať, odvolávajúc sa na písmo, pretože zo slova prichádza kázania a z kázania viera. A kázanie nás skrze vieru privádza späť ku slovu, z ktorého vyšlo. A potom máme spojenie ku Bohu. A môžeme mu už len za to ďakovať, čo už učinil. Páne, Ty pomáhaš kráľovi, takto zvolal Dávid. Dnes môžeme my zvolať, Páne, Ty pomáhaš mne. A ten, kto si to vo viere môže trúfnuť povedať, tento môže učiniť. Tak, že povie, Páne, Ty si mi pomohol. Ty si ma vykúpil. Ty si ma učinil svojim dieťaťom. Ty si ma zmieril. Ty si mi daroval večný život. Ty si ma určil k tomu, Tebe slúžiť. To musíme skutočne
s Božou pomocou vo viere, skutočne z presvedčenia povedať. A myslím, že dnes to pre nás nebude ťažké. Videli sme to u Pavla. On horlil veľmi mocným spôsobom. A síce ešte v stave, keď nemal známosť o veciach, ktoré sa vtedy stali. Ale potom sa mu Pán zjavil. A Pavol potom rovnakým spôsobom bojoval za evanjelium Ježiša Krista. On nasadil svoj život. A ak čítame v 2. Korinťanom 11, keď čítame všetky tie udalosti, že bol bičovaný a tak ďalej, a čím všetkým prešiel, ale jedno bolo isté. On niesol to vzácne semeno Božieho slova. A na jednom mieste v liste Korinťanom taktiež hovorí, ak sa ináš pozemský človek ruší, tak sa predsa ten vnútorný deň čo deň obnovuje a stále znovu sme posilňovaní. Bratia a sestry, aj my chceme jeden druhého vo viere posilňovať. Chceme jeden druhého povzbudzovať a to z plného presvedčenia, z celého srdca. A ak vidíme, že je niekde potrebné slovo útechy, že by sme ho nevyslovovali len našimi ústami, ale že by mohlo vychádzať z hĺbky našej duše. Pán nás chce všetkých tak spojiť dohromady. Boh v Kristovi, Kristus v cirkvi a my, ako jeho ľud, v ňom skrytý pre čas i pre večnosť. Ja vás neopustím, nenechám vás bez pomoci, ako siroty. Ja sa k vám opäť vrátim. On je predsa ten skutočný otec. On síce zomrel, ale povstal. A vy poznáte ten príbeh, a tým chcem končiť. Tá žena, ktorá bratovi Branhamovi povedala, áno, ty kážeš Ježiša Krista a on predsa zomrel. A on jej povedal, to súhlasí. Ale 3. dňa povstal. A ja neslúžim nejakému mŕtvemu pánovi, ale živému pánovi, ktorý povstal, ktorý premohol smrť a peklo a ktorý nás vykúpil, ktorý nám daroval milosť, ktorý nás pritiahol k sebe z čistého milosrdenstva a lásky. Ó Božia láska, tak plná a zdarma, už od dávna a stále nová. Kiež by sme i my boli touto Božou láskou premožení. A to, hovorím slobodne, človek, ktorý len skrze nejaké učenie vstupuje do nejakej cirkvi alebo sa nábožensky zaradí, taký človek vyjde na konci so svojím učením na prázdno. Boh nás chce zaplaviť, premôcť svojou láskou. Tak Boh miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby všetci, ktorí v neho veria, nezahynuli, ale mali večný život. Láska Božia stojí nado všetkým. A keď ju máme, ak sme ju skutočne obdržali, v láske je zmierenie, odpustenie, milosť, spása, večný život. Všetko je v láske Božej a skrze Božiu lásku na kríži Golgoty to bolo zjavené. A to je slovo Pánovo. Všetci vykúpení budú vo svojich srdciach niesť to, čo sa skrze nášho vykúpiteľa stalo na Golgote. A bude to skrze nich zjavené. Slovo o kríži nie je nejaké prázdne kázanie
o veciach, ktoré sa stali, ktoré prípadne preberáme z pohľadu dejín alebo spásnych dejín. Nie, ide o niečo, čo sa stalo s tebou a so mnou, pre teba a pre mňa. My máme účasť na tom, čo Boh učinil. Tiež by sme dnes boli premožení milosťou a láskou Božou a nášmu Pánu z celého srdca a z celej duše priniesli podložnú vďaku.